Čo sa ti na tejto víkendovke páčilo? Juraj, to moto sa mi páčilo. Že o mojom živote sa rozhoduje vtedy, keď to pohodlie dám nabok. Jasne. To sa mi páčilo. Proste mať v sebe tú silu, Áno. lebo to pohodlie ubližuje. A práve posúvanie toho pohodlia je pre mňa veľmi také inšpiratívne, lebo vtedy rozhoduje o svojom budúcom živote. Keď chceme byť do budúcna zdraví, keď chceme niečo urobiť pre to zdravie, tak ten komfort treba dať bokom. Perfektne. Ďakujem. Prečo by si odporúčil takúto víkendovku ostatným ľuďom? Čo by to bolo? Veľmi by som odporúčoval. Sami by zistili, aké dokážu prekonať limity a hranice. Boli by tak milo prekvapení, ako ja som bol prekvapený z toho, čo všetko som dokázal vďaka tebe. Ďakujem. A ešte poslednú otázku mám na teba. A to je, máš nejakú osobnú správu pre mňa, pre Juraja, človeka, ktorý to teraz sedí pred tebou? Čo by si mi chcel povedať? Juraj, pokračuj ďalej. Si našim vzorom. Vďaka tebe dokážeme potom v živote prekonávať problémy. Pokračuj. Sme ti vďační. Ďakujem. Ty si sa rozhodol na sebe makať. To je dôležité. Ďakujem. Ďakujem.